Dovolte, aby som vám zaželal naozaj krásny, pohodový, uvoľnený, priateľský, nepracovný, štedrý, tuším 1. marcový štvrtok roku 2010. Je mi cťou, že vás môžem privítať tu v prekrásne vyzdobenom areáli spoločnosti Motor Car Banská Bystrica na večeri, ktorý má názov Objavte tajomstvo dokonalosti. Večer opäť prostredníctvom Slovenskej nadácie pani Silvie Gašparovičovej pomôžete tým, ktorí to potrebujú. Pani Silvia, dobrý večer. Vítajte medzi nami. Sme radi, že po ročnej prestávke, vynútenej možno mierne povedomleným zdravím si opäť tu v poriadku, v plnom zdraví a sile. Dobrý večer, pani Silvia Gašparovičová. Ani neviem presne, ako to mám povedať. To totiž nie je slovenská premiéra, to je predpremiéra. Vy vlastne uvidíte niečo, čo zvyšok Slovenska ešte len oficiálne uvidí. A to bude odhalenie tohto nového auta Mercedes-Benz triedy E. 5. krát a ja mám pre vás veľké prekvapenie. Števo mi to síce pokazil, ale budem pokračovať. Vážení dámy, vážení páni, ctení hostia. Teším sa, že za pár okamihov budeme svedkami slovenskej premiéry nového vozidla Mercedes-Benz triedy E. A viac vám neprezradím. Pohodlne sa usaďte, nechajte sa unášať a prajem vám pekný večer. Je to teda predpremiéra alebo premiéra? Uveď ma do obrazu. Tak celosvetová premiéra bola pred 2 dňami v Ženeve na 80. autosalóne, ktorý bol poznačený tým, akom stave sa dneska svetový automobilový priemysel nachádza. Takže má za krízou a bolo tam hrozné množstvo noviniek, ktoré myslím, že potešia každého motoristu a veľmi príjemné bolo, že medzi najkrajšími autami boli práve naše. Novinka je kabriolet Mercedes-Benz triedy E. Čo povieš na to? Keby sme hovorili o technických veciach, tak by sme o tom mohli hovoriť dlhé hodiny a to auto v svojej kategórii určite ponúka tú špičku v technológiách, v tom, čo súvisí s bezpečnosťou, obsahuje všetko to, čo Mercedes má za svoje už roky a to, že nestará sa iba o preštesty, ale stará sa o bezpečnosť širokfáza, to je, aby tá pohodlie šoféra bolo také veľké, že tej nehode vôbec nemôže prísť. Aby keď tej nehode má dôjsť, aby sa to vozidlo postaralo o to, že odstráni pravdepodobnosť nárazu cez ešte nejaké systémy, ako sú ESP a ABS, aby keď dojde k nehode, tak aby mal šancu prežiť, aby mal šancu, keď sa to stalo, že sa auto dá otvoriť, keď má zablokované dvere iné auto, tu nás sú tie... Ja som niečo úplne maličko o tom pozrel pred začiatkom, lebo je auto, ktoré teraz neviem, či má čiapku a šál, alebo potrebuješ dojnúť čiapku a šál, alebo ako to je. Sú to zase platenky Mercedes-Benz, ktoré ten šál, to je špeciálna technológia, ktorou sa vyvádza teplý vzduch na krk vodiča spolujazca. Čiapka je jeden špeciálny spoiler, ktorý sa vysunie v tejto časti a urobí kabriolet príjemným aj na jazdenie v horších podmienkach, pokiaľ nie je tá teplota postačujúca. Ja som až tak veľmi neporozprávam, keď idete trošku rýchlejšie. To vozidlo sa dá jazdiť naozaj iné. Je to vyskúšané a doporučujem vám prísť, vyskúšať to na vlastnej koži. A možno, že nie len s týmto autom, ale s ľubovoľnými modelmi, ktoré ponúkame. Tých našich benefičných šírok existuje aj závis ľudí a hľadať. Ďakujem, prajem pekný večer pre tie diela, ktoré budeme potom o malú chvíľočku dražiť. Dovolte, aby som vás v mene organizátorov, teda v mene spoločnosti Motor Car Banská Bystrica pozval aj v tejto chvíli vám. Ďakujeme za pozornosť a hlavne ďakujeme za to, že ste tu.